Premýšľať triezvo už nedokážem. Skúšam tajiť, čo v sebe mám. Viem, je to skúška, viem, Boh ma skúša, či si zaslúžim tvoju lásku snáď. Možno len teba hľadám márne v mojich predstavách, a keď sa prebúdzam, teba niet, stokrát by som vrátil čas. Možno sa stretneme na úsvite tvojom objatí. Krásne chvíle s tebou, povedz, čo viac si môžeš ešte prijať. Vravíš, všetko smiem, ja si netrúfam. Skúšam odhaliť, čo v sebe máš. Viem, je to skúška a ty ma skúšaš, či ti dokážem dať lásku snáď. Možno len teba hľadám márne v mojich predstavách, aj keď sa prebúdzam, teba niet, stokrát by som vrátil čas. Možno sa stretneme na úsvite tvojom objatí. Krásne chvíle s tebou, povedz, čo viac si môžeš ešte prijať. Lehet, hogy téged láttalak mindig, minden éjszakán. Lehet, hogy te vagy minden éjjel, minden álmom. Biztos, hogy téged láttalak mindig, minden éjszakán. Érted, sírtam át sok éjszakán. Možno len teba hľadám márne v mojich predstavách, aj keď sa prebúdzam, teba niet, stokrát by som vrátil čas. Možno sa stretneme na úsvite tvojom objatí. Krásne chvíle s tebou, povedz, čo viac si môžeš prijať. Možno len teba hľadám márne v mojich predstavách, a keď sa prebúdzam, teba niet, stokrát by som vrátil čas. Možno sa stretneme na úsvite tvojom objatí. Krásne chvíle s tebou, povedz, čo viac si môžeš ešte prijať.
much I need you. Ujimato te de domamanza Metta velci gloria ci presenza per mande Chorat muro Cristo Louvo dir tout monde Louvo dir tout muro Jesus Anda chocami mos ayetimos Dosta vorbi so de trumbus ma Louvo dir tot monde Louvo dir tot mo Jesus Pohanka vám berieme, kresťanka vám donesieme. Pánu Bohu vďaka. Dosta vorbi so de trubus ma Radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti. Vy, milí rodičia, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Dionys. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Dionýza? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. A vy, rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, je ochotný v tom pomáhať. Dionys, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia a krstní rodičia, poznáte dieťa na čele znakom Krista, našho Spasiteľa. Všetko robte kríži, vyšníkatku. Teraz počujeme slová svätého Evanjelia podľa Marka. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. V tom, ako vystupoval z vody, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na nebo. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov, krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Budeme volať: Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Udeľ mu milosť znovuzrodenia a zastaň mu svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby bol dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, oroduj za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti a vytrhol nás temno a preniesol do divuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý, skrze Krista, nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomážeme olejom spásy Kristovi, našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Teraz budeme volať o veľbíme ťa, Bože. Dobrotivý Oče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Veľbíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden duch všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Veľbíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Veľbíme ťa, Bože. Ty posílaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Veľbíme ťa, Bože. Poženaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojho služobníka Dionýza. Veď si ho vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mal život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst, ktorý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Teraz 3 a 3 otázky. Zriekajte sa zlého ducha. Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov. Zriekam. Aj všetkých jeho pokúšení. Zriekam. Veríte Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím. Veríte Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte Ducha Svätého, vo svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Amen. My všetci sme teda s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Dionýs bol pokrstený v tejto viere? Chceme. Dionýs, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Všemohúci Boh Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si bol púdom Krista kňaza, proroka, kráľa a mal život večný. Amen. Amen. Toto biele rucho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom
aby si ho priniesol nepoškvrnené do života večného. Amen. Teraz dajte sviečku. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa Duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Teraz rodičia vidíte dieťatko, spoločne vytvárajú, si potom môžete povedať. Jeden drží na 100%, druhý môže sa tak pridržať a budete opakovať veľmi vlastne jedno slovo. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. Nám na radosť. A svetu na osoch. A svetu na osoch. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pánu Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Panny dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Amen. Nech žehná otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomný, veriaci Pánu Všemohúci, ktorý nás vody a Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Amen. Nech vás žehná a ochraňuje Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte na deň Bože. Ďakujem. Pohánka sme zobrali, kresťanka sme doniesli. Pripíjam na naše krstňatko, prajem mu, aby bol šťastný, zdravý, požehnaný. Ja mu chcem tiež popriať hlavne veľa zdravíčka a my sa už budeme snažiť byť stále rodičom napomocní a budeme ho milovať ako naše dieťa. Ďakujeme krásne. Na zdravie. Na zdravie. Na Na Dioniska. Zdraví. Nech je zdravý. Na zdravie. Otca,
Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Páne, požehnaj nás i tieto dary, ktoré z Tvojej štedrosti budeme používať skrze Krista, nášho Pána. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. She
tak všetci radujme sa, tak všetci radujme sa do rána, že máme Dionka. Tak všetci radujme sa do rána, že máme Dionka. Tak všetci radujme sa, tak všetci radujme sa do rána, že máme Dionka. Jest wielkie trstiny są Dionka, naszego Dionka. A tam jest chrzestny ojciec, a żoną chrzestna mama pysznie są, że są chrzestni. Tak všetci radujmy sa, tak všetci radujmy sa do rána, že máme Dionka. Tak všetci radujme sa, tak všetci radujme sa do rána, že máme Dionka. Takže, drahí priatelia, ďakujeme vám a všetkým, že ste s nami prišli oslaviť tento výnimočný deň a moment nášho syna Dioniska. Hovorí sa, že keď padá hviezda, treba si niečo prijať. Nám spadli už 3-krát hviezdy a každá z nich predstavuje radosť našich 3 detí. Dnes oslavujeme dar našej 3. hviezdy, nášho Dioniska. Ako ho privádzame do kresťanskej viery, modlíme sa, aby vždy kráčal s Bohom, vedený láskou, múdrosťou a sľubujeme, že budeme kráčať a viesť ho na tejto ceste s Kristom a dávať mu čo najviac lásky a starostlivosti. Preto mu prajem len to najlepšie do života, veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech ti osvetľuje cestu Pán Boh, Dionisko. A vám, milí hostia, chcem poďakovať, že ste s nami v tento výnimočný deň
prajem vám príjemnú náladu až do samého rána a ešte na záver by som chcel podať slovo krstnému otcovi. Ďakujem pekne. Vážení hostia, dnes prijal sviatosť krstu Dionys a my ako krstní rodičia chceme popriať a zaželať hlavne veľa zdravička, veľa šťastia, veľa lásky, Božieho požehnania. Nech nám rastie len do krásy. A taktiež chcem poďakovať krstným rodičom, že si nás vybrali ako krstní rodičia. Ďakujeme veľmi pekne. Ja chcem dopriať všetkému dnešnému dňu veľa zdravia a veľa šťastia. Ďakujem. Takže ešte raz na zdravie nášho synčeka. Na Dionyska. Isabela, lui l'amante che va, soschievato la cabeça, lui l'amante che va, Chucarás o me levares, camarás, camarás, o me retute, as chibistera, camarú. Chucarás, vou me levares, camarás, camarás, vou me retute, nas chibistera, camarú.
to, hodnou to, kde ma uslyšíš. Nechaj sa oprosiť, veď ma máš rád, nechaj kopať nás, co sa žíram. Viem len, že vyzeráš, že teraz víš. Uprostred búrok a tmy, daj mi len pekne všetci. Obež ma do ukruja, veď som žena odnávoja. Uprostred predstav a snov, daj mi len pekne všetci. Nenahraditeľná.
Milí hostia, ako je u nás zvykom na krstinách, ideme sa pomodliť. No, tak vás poprosím, aby ste sa postavili. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, osväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ako bolo, sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Želám vám dobrú chuť. Ani slovko nepovieme. Mekti margiul muoino, ferdi tuk muode, sarkai margiul choino, ferdi amengiraya nebla, kamav tu devla, mekti margiul muoino, ferdi tuk muode, sai camargio choino, ferdi amengiraya